smeješ, že? To je taký kentus do piče. Ja som prehral na četom ináč, taká skurvený život som rád hlavy. Fuj ty kokot, dusím sa. Čet, máte pár sekúnd. Môže byť? OK, splnil som svoje, chat. Zmiznite mi z očí, nechom sa umyť. Čo ti jebe? Na CT. Môž mi. Na CT. Kde on je? Na červenej. Bytom nedáme. Môže byť? Počkaj si na plán, Jolo, počkaj si na plán. Dívaj sa idem prvý, hej? A dívaj sa, ako dostanem hlavu. Dívaj sa jednotku. Odpočítaj mi 7 sekúnd. 7, 6, 5, 4... To bolo presne! A pre žolíka ma zabiedol, som mal sa Pre žolíka, ty koko. Som nemal zase iba stredľať, ty koko. Počko pod kontrolou. Počúvaj, ešte raz to zastane. Ty skurvený retardovaný idiot. Si, že ty nám bol normálne s VIPom a mňa VIPar odtiaľ zajebal a ty si ani nemal zoomnuté, ty retardovaný idiot. Kokot. Schodoch. To taká... KOKOT! No choďte chalani. Ja nezabijem nikoho dneska, to ti hovorím. Musíme ísť druhú hru, libníme to, poďme druhú, fakt. Odznovu. Drop, rest. Ja viem, ale tu je vedľa mňa. Ako jebe ti? To čo je? No to je ako halus. To videl si to celá skon? Hej. To čo bolo? Tá hra si robí piči do mňa, alebo čo? Ktorý ťa to zabil? Kojer? Ale nie o to, jak ma zabil. Ide o to, že on stál na mieste a ja som mu 7 nábojov Choď do piče. Teda, naplňte, jeden mŕtvý, ďalšie naplňte. Pekne. Mohol by som ísť plentu, že? Plente vám na one. Na main. Na main vám plentujem chalani. Nech se darí dneska, konec mě ti neblokuje stream. Prestan chceš to vytvoríš. Please, ukáž? At this moment he knew he fucked up. Yo, ja som Mike Star. Mike Star? Yo, zdravím Mikro Gang. Yo. Sex by neměl vůbec bolet, spíše naopak. Je velmi příjemný PFD rest, spousty zoliků přijdou k orgazmu až právě análním sexem. Pokud vás přeci jen bolí, nesmíte se nechat svacat, ale svacat druhého. Saký